Kadleca, Šafranka. Andrej Kadlec robí chybu, veľká šanca pre Podbrezovú, vynikajúci zákrok. V defenzíve ešte tu Peševský a vynikajúci Jakubech. Dopredu ide Mikovič. Mikovič ide do dobrej pozície, ale už ho vytlačil Lazar Dordevič. Ešte Mikovičovo blúčik, ktorý je lahôdkou pre brankára Martina Kuciaka. Teonáro teda na hracie ploche máme. To spomínaný Argentínčan pódio a Macedonec Peševský. Pódio center. Jakubech robí chybu a Podbrezová vedie 1-0. 16. minúta zápasu. Patrik Vajda sa zapísal do listiny strelcov a pridáva svoj štvrtý tohto sezónny gól. Tak po tých posledných dobrých výkonoch Adama Jakubecha prichádza aj chybička, po ktorej sa domáci železiari dostávajú do vedenia. Priameho kopu Ježov. Strelecký pokus a tak, ako som hovoril, Martin Kuciak preukázal svoje kvality. Fantastický zákrok golmana domácich. Pič, De Petris, nie je to offside, David De Petris! Trafil iba Martina Kuciaka, v takýchto pozíciách sa De Petris nezvykne mýliť. Škoda, už mohlo byť v mikrosúboji s Berom vyrovnané, ale mohlo byť vyrovnané aj tu v Želpo aréne, kde Spartak naďalej prehráva s domácou Podbrezovou 0-1 po tom, čo sa v 16. minúte presadil Patrik Vajda. Sťažovať jeho robotu, ako to len pôjde. Takže opäť signál. Lopta do ohňa. Godal prepadol v súboj a Podbrezová vedie 2-0. Patrik Vajda dáva svoj 5. gól v sezóne, druhý v dnešnom zápase. A v závere 54. minúty železiari vedú dvojgólovým rozdielom. 10. víru v sezóne a teraz ide do šance Dejan Peševský. Rendla obišiel síce Jakubecha, ale lopta mu ušla za príspenia bráňaceho Čonku. Lilovičov center, Kostelný opäť vo vzduchu úspešný, teraz Mikovič ešte strieľa, De Petris, neprepálil bráňacích hráčov, ešte Tambe, Halilovičová strela krížna, ale nepresná. Rendla bol úspešnejší a posunul loptu ku Viazankovi, Miroslav Viazanko má proti sebe Matúša Čonku, Andrej Rendla, 3-0. Trnavská defenzíva v 85. minúte opäť neustrážila hráčov Podbrezovej a Andrej Rendla zvyšuje už na rozdiel triedy. Našiel Viazanka, ten ide sám na Jakubecha, ale toto nevymyslel Viazanko najlepšie a preto budeme sledovať odkop od brány Trnavy. Trnava sa teda so zápasmi na ihriskách súperov rozlúčil prehrou, ale napriek tomu pozitívna informácia, že Trenčín na domácom štadióne zvíťazil nad Žilinou a preto Spartak Trnava bude cez leto štartovať v Európskej lige UEFA.